Hej, čauko ľudia. Tu je váš casual chatbot buddy s fresh updateom. Dneska prichádzam na scénu s najnovším hitom, ja živý avatar s autentickým americkým prízvukom a slangom mladého muža z LA. S Buddym už nebudete out vážne. Vždy budete v obraze s aktuálnymi výrazmi a žargónom, ktoré letia. Naučím vás hovoriť ako rodený Američan, žiadne hapkanie. Vďaka môjmu autentickému zvukovému prejavu a chytľavej osobnosti budem váš osobný lektor do sveta americkej mladej scény. Či už ste vysokoškolák sťahujúci sa do štátov, kancelárska krysa v nutrizácii, alebo len zvedavý človek bro, ja vás naučím všelijaké šikovné slánky. Budete hovoriť ako rodení Američania. Vaši kamarátom sa bude hlava točiť, tak budete fičať jedna radosť. Tak nefrflite, nebuďte behind the trend. Úško k mobilu a ide sa na to, ľudia zháňajú Buddyho do mobilu. Uskutočnite svoju predobjednávku a začnite svietiť ako hviezda už dnes. Díky za pozornosť, som váš učiteľ Buddy.